Dávam 6, chyba v štýlu, ale inak pekné predstavenie. Veľmi pekne si zmenil tvár. Fakt dobre. Všetko ti je smiešne, Damon, čo? Ale kam prídeš, zomierajú ľudia. To je fakt. Tu nie. Nedovolím to. Považujem to za pozvanie. Damon, prosím. Po toľkých rokoch môžeme s tým prestať. Ja som ti slúbil večné zúfalstvo. A dodržím slovo. Nepribližuj sa k Gelíne. Kde máš prsteň? No áno, slnko vyjde o pár hodín a... prach na prach. Pokoj. Tu ho máš. A nemyslí si, že si silnejší. Prehral si boj, keď si sa prestal živiť ľuďmi. Radím ti, neskúšaj to. Zek sa zobudil.